Pripraviť sa, pozor, štart! Už nevládzeš, tak poď tuto ku mne. Poď ešte chvíľku, nemôžeš hodiť, môžeš položiť bicykel. Tak si počkáme, nech sa Peťko ešte spustí. No poď, Peťko. Je štart, prepáč, som zabudla. Môžeme? No môžeš ísť, keď chceš. Môžeš, Ivko. Ideme láť. No choď ešte raz. Toto mi tatilo. Potom už stačilo? Počkaj, musíme počkať na Ivanku. Pripraviť sa, štart!